Písané číslo? 214. 214! Veľmi dobre, a teraz si to poďme spočítať. Tí z vás, ktorí ste doma pri televíznych obrazovkách a sledujete priamy prenos tu nás promenády v Trnave, robíte veľkú chybu. Urýchlene príďte ešte sem na slávnosti piva, pretože ten najlepší program začína už o malú chvíľku. Pokračuje trio Akustik a potom Libido. A to bude riadna show. Príďte. Dobre, takže koľko kilogramov sme povedali my? 52. 52, ty si povedal? 90. 90? 72. Dokopy to je 114 kg. Ten mladý muž, ktorý práve toto, 214 kg. Ten mladý muž, ktorý práve toto číslo povedal, nech rýchlo uteká ku mne. Vy mu každý potraste rukou. A tie trička, ktoré som vám dal, mu odovzdajte. Nie. Samozrejme, že nie. Pogratulujte mu. 4 trička pre teba. A slúbil som ešte 5 žetónov, dobre? Za tých 5 žetónov si v niektorom zo stánkov môžeš niečo chutné vybrať, buď to malé pivo, veľké pivo, jednoducho uži si to. Vám, priatelia, odporúčam napríklad vegánsku a vegetariánsku reštauráciu priamo tu na. Majú tam výborný vegetariánsky gulášik, majú tam rôzne nátierky, koláčiky a iné dobroty. Ak ste sa už mesa prejedli, tak tam si určite niečo dobré pod zub nájdete. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre sa popozerajte. V jednom poháriku je Včko a 2 srdiečka. Počúvajte, dospelí, dajme teraz prednosť deťom. Len mi musíte slúbiť, rodičia, že keď deti budú revať jak besné, že nevyhrali, že ich utišíte, dobre? Vyberajte poháre, teraz, deti. Polož ho, nezdvíhať, iba sa k ním postaviť. Iba sa k tomu poháriku postav. Nezdvíhať ho. Nezdvíhať, postaviť sa k poháriku. Normálne otec surovo zdrapol decko a drbol ho k poháru. Fúďa, dieťa. Môj zlatý netopierik. No už neskoro, vidíš. Nebuď smutný. Dobre, tatino, tu je jeden voľný pohár. Poď si ho zobrať. Poď. Tak, dievčatko, pohodičke. Detičky, teraz spokojne stojte, poháru sa nedotýkajte.